tento korektor už. Ja dneska vyzerám ako divno. To ti prisahám. Normálne niečo mi dneska je. Aj make-up je na mne nejaký čudný. Neviem, nejak som opuchnutá. Dneska nemám svoj deň, asi fakt. A dá ich hlasovať iba, že áno a jasné, že áno. Ne, musí to byť normálne. Uložiť. Mňa normálne tak bolí táto strana ksichtu. Na tejto strane akné nemám. Musím si zaklopať. A na tejto, toto tehotenské akné sa normálne zbláznilo. Neviem, prečo na ľavej strane iba. Je to nejaké znamenie? 2 minúty, nech sa páči. Čakaj, že som si Podľa zabudla. toho to bude, alebo nebude. Lebo ja už to nevládzem. Mohol by si tu aj ostať. Au. Som v 5. mesiaci. Kde sa nachádza cuga? Je to v kútoch. Takže dneska máme posledný poťahaná polovicou scény. V jakom zmysle, prosím ťa, myslíš to poťahaná polovicou? Akože počkaj, ty to myslíš akože ako? Lebo keď to myslíš tak akože nemôžem to povedať, lebo mi bloknú stream. Ale ja mám 11 rokov vzťah, ty dement. Takže asi ťažko. To by si iba podľa mňa si prial. Ale podľa mňa vieš čo,